Podlahu zbavíme nečistôt a nerovností. Pozornosť venujte okrajom pozdĺž steny. Začnite umiestňovať podlahové pásky po obvode celej steny. Zabráni sa prenosu hluku a umožní sa dilatácia podlahy. Rozmer podlahových pásikov upravte nožom. Typ izolačnej dosky zvoľte podľa vašich preferencií. K univerzálnym patria dosky z kamennej vlny a sklená izolácia. Začíname v rohu miestnosti a pokračujeme ukladaním vedľa seba. Dosky je možné upraviť špeciálnym nožom na minerálnu izoláciu. Rez vykonávame vždy kolmo s väčším presahom, aby ste zabránili zhoršenej akustike. Druhý rad začnite poldoskou a pokračujte celou kvôli medzerám. Keď je izolácia položená, začíname s podlahovými dielami. Na izoláciu nešliapte. Položte si na izoláciu dosku alebo kusy sadrokartónu, po ktorých sa budete pohybovať. Ukladanie začíname od ľavého protiľahlého rohu z pohľadu vstupu do miestnosti. Odrežeme polodrážku prikladanú ku stene. K lepeniu použijeme polyuretánové lepidlo nanesené na polodrážke a položíme ďalší diel, aby nevznikla medzera. Spoje zaistíme antikoróznymi sponkami. Dodržujeme odstup maximálne 150 mm. Diely umiestníme v náväznosti na seba s presahom minimálne 250 mm. Lepidlo, ktoré bolo vytlačené na spojoch, po zatvrdnutí odstránime špachtľou. jmbonline.sk